Pozrite sa, čo sme našli v žalúdku toho uloveného žraloka. Fľaša? A čo je na tom zvláštneho, major? Tie potvory zhltnú všetko, čo im príde do cesty. Páni, ak očakávate, že v tej fľaši bude rum, alebo nebodaj whisky, potom ste na omyle. Nie, kapitán. Čo keď je v nej niečo iné? Čo by v nej mohlo byť? Odkaz. Nejaký odkaz, to je starý námornícky zvyk. Rozbijeme ju. Nemýlil som sa, páni. Pozrite sa. Akýsi lístok? Už temer nečitateľný. Rozmazané písmená. Poďme s tým do kajuty. Pod lampou to azda prečítame. Lady Helena, len poďte. Je to ako detektívka. Pozri, drahá. V žalúdku toho žraloka, čo sme ulovili, bola fľaša, v nej tento odkaz. V 3 jazykoch. Po anglicky, nemecky a francúzsky. Slová sú rozmazané a jednotlivé písmená už ťažko prečítať, ale skladáme to do vedna. Zatiaľ sme identifikovali tento text. 7. júna 1862 Británia, Glasgow, stroskotal pri Vónie južnej kapitán Gra a 2 túto listinu dĺžky a 37. stupeň 11. minúta šírky na pomoc inak. Ale to je predsa volanie o pomoc. Bez pochyby, bez pochyby. Čo mieníš urobiť, Edward? Musíme zmeniť náš plán. Prepáč, drahá, ale z našej výhliadkovej plavby nebude nič. To je predsa samozrejmé. Nemôžeme nechať tých nešťastníkov na pospas osudu. Kapitán? Áno? Okamžite rozkážte nabrať kurz na Dumbarton. Lady Glenarvanová, sú tu 2 chlapec a dievča. Chcú hovoriť s lordom Glenarvanom. Odkážte im, Laura, že lord je toho času v Londýne. Lady... A čo ešte, Laura? Vraj prišli vlakom do Belču a odtiaľ až sem pešo. Aha. Že je to súrne a... Nech teda vojdu. Mary a Robert Grantovci. Čože? Vy ste deti kapitána Granta? Áno, Lady. Chceme hovoriť s lordom Glenarvanom. Lord je v Londýne, milý chlapče. List, ktorý do fľaše zapečatil váš otec a ktorý sa zvláštnou zhodou okolností dostal na palubu našej jachty, zaniesol na admiralitu. Bude žiadať, aby zorganizovala pomoc a pokúsila sa trosečníkov zachrániť. To pre nás urobil? Vďaka. 1000-krát vďaka. A odpuste, prosím, že som bol taký... Chápem ťa. Ja som presvedčená, že sa admiralita do toho vloží. Že urobia všetko, aby... Ty, drahý... Stalo sa niečo? Idem rovno odtiaľ. To je neslýchané. Tí ľudia nemajú srdce. Predstav si, že oni tú listinu nepovažujú za dostačujúci dôkaz, že trosečníci ešte žijú. To nemôže byť pravda, Edward. A vraj by na takú akciu bolo treba vynaložiť miliónové náklady. Vari sa dá život 3 ľudí vyjadriť v peniazoch? Či netreba pre ich záchranu urobiť všetko aj za cenu rizika neúspechu? No, tak som argumentoval aj ja. Narazil som na múr, drahá. Na múr nezáujmu, ľahostajnosti a bezcitnosti. Ale to... Prepáčte. To sú deti kapitána Granta. A práve sa dozvedeli, že londýnska admiralita má pre nich len údel sirôt. Deti kapitána Granta. Neplačte. Ešte nie je nič stratené. Napokon, keď úrady sklamú, ešte vždy ostáva jedna možnosť. Ktorá, Eduard? Aby človek zobral veci do svojich vlastných rúk. Práve opúšťame Clydeskú zátoku. Pred sebou máme šíre more. Nikdy vám to nezabudneme, Lady.
Sme pre vás cudzí a predsa... Kto je v nešťastí alebo potrebuje pomoc, nie je pre nás cudzí. Pravda, Edvard? Som hrdý na teba, Helena, že rozmýšľaš takto. Je to skvelé, že ste sa na vlastnú pes rozhodli zachrániť nášho decka. Budem vám vďačný do smrti. Dosť už, deti. Dosť. A inak, ako znášate cestu, more nie je práve najpokojnejšie. Len aby sme boli čím skôr. Tam, kde čaká nášho decko. Nerád to hovorím, ale nebolo by rozumné, keby ste sa oddávali príliš veľkým nádejam. Urobíme prirodzene všetko, čo bude v našich silách, ale od stroskotania Británie uplynul už dosť dlhý čas na to, aby sa s tými úbožiakmi niečo stalo. Časť slova to torzo gónia sme rozlúštili ako Patagónia. Je to veľmi rozsiahla krajina. Šíra pampa, necivilizovaní indiáni, dravé zvieratá. Pripájam sa k názoru kapitána Manglesa, že robiť si priveľké nádeje... Kláňam sa, madam, páni. Prepáčte, že vyrušujem v debate, ale rád by som vzniesol ponosu. Môžem hovoriť s kapitánom? Kto to je? Ty ho poznáš, Edvard? V živote som ho nevidel. Obýva kabínu číslo 6, prišiel na palubu, suverénne sa ubytoval. Domnieval som sa, že je to nejaký váš známy, my lord. Ja som kapitán. John Mangles. K službám, pane. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som Jacques Francis Maria Paganel, tajomník Parížskej zemepisnej spoločnosti, dopisujúci člen spoločnosti berlínskej, bombajskej, darmštadtskej, londýnskej, petrohradskej, viedenskej a newyorskej, čestný člen Kráľovského zemepisného a národopisného ústavu indického. Sedím už od včera vo svojej kabíne, kapitán, a nikto sa o mňa nestará. Ako ste povedali, že sa voláte Mangles? A to už ako? V poslednej chvíli na Scotty vymenili kapitána. Scotty podľa mojich informácií predsa velí kapitán Barr. Čo je to prosím na smiech? Táto loď sa volá Duncan a nie Scotty. A že vy, pán Paganel... Môžete ma oslovať profesor. Áno, pán profesor Paganel, pomýlili ste si loď. Čo urobíme s tým neborákom? Chcel cestovať do Indie, nemôžeme ho predsa zaviesť do Patagónie. Keď si cestujúci pomýli vlak vedúci predsa kvôli nemu nezastaví. Je tak, kapitán? Ale, major McNabbs, taký cestujúci predsa môže na najbližšej zastávke vystúpiť. Teda profesor vystúpi na Kapverdských ostrovoch a nájde si loď, ktorá ho zavezie nazad. To je pre neho jediné riešenie. Mýlite sa, páni, nie je to jediné riešenie. Ak viete o lepšom, pán profesor? Práve som sa zhováral s Robertom. Povedal mi všetko o cieli vašej cesty. Myslím, že by som vám mohol byť veľmi osošný. A tak som sa rozhodol ostať. Okrem toho študoval som tú listinu. Musím vysloviť isté pochybnosti, ktoré sa týkajú vašich uzáverov. Vari sme si nepomýlili miesto stroskotania. Torzogónia by každý domyslel ako Patagónia. Je tam zmienka o indiánoch, obavy, že ich zajmú krutí indiáni. Ak sú aj všetky doterajšie vaše uzávery správne, ten posledný asi nie. Ak ste ich už zajali. Z čoho tak usudzujete, profesor? Vy vychádzate z toho, že stroskotanci mohli hodiť fľašu do vody len na pobreží mora. Áno. Neuvažovali ste o možnosti, že ju do mora priniesla rieka z vnútrozemia. To je logická úvaha. Na listine chýbajú údaje polohy. Máme k dispozícii len 37. rovnobežku. Navrhujem teda vyhľadať na pobreží Južnej Ameriky miesto, kadiaľ sa tiahne 37. rovnobežka a sledovať ju až k Atlantiku. Ale tak, aby sme sa od nej neodchýlili ani o 0,5 stupňa. Na tej čiare by sme mali nájsť stroskotancov Británie. Pozrite sa na túto mapu. Prejdeme úzkým pásom čilského územia. Prejdeme Andami, zostúpime do Pamp. A tuhľa sú rieky prechádzajúce cez 37. stupeň šírky. Rio Negro, Rio Colorado a ich prítoky. Územie obývajú málo známe i neznáme indiánske kmene. Bude to veľmi nebezpečné, pán profesor? Bude. Ale inú možnosť, ak sa chceme pokúsiť zachrániť tých nešťastníkov, nemáme.
To sú Andy. Áno, Robert, úchvatný pohľad však. Druhé najvyššie pohorie na Zemi, po Himalájach. Pozrite, tam v údolí. Čo vidíte, major? Tam, stáda utekajú. Zvláštne. To je veľmi zvláštne. Čo je na tom zvláštne? Voľa, čo ich vyľakalo, tak utekajú. Hej, Muličiar! Na čo ho voláte, major? Nech nám povie, čo to znamená. Tie stáda. Mne sa to tiež nepozdáva. Senior, volali ste ma. Všetko v poriadku, Muličiar? Si, senior. Náklad je v poriadku, moji ľudia sa starajú o všetko. Todo está en orden. Vidíte tie stáda v údolí? Si, senior. Čo si o tom myslíte? Moji ľudia už chceli zastať, ale rozkazujete vy. Stáť? Prečo? Nájsť úkryt. Prečím? Gran peligro. Se acerca un gran peligro. Čo hovorí? Nebezpečenstvo, veľké nebezpečenstvo. Tie zvieratá ho cítia, pud, inštinkt. Cítia, že sa niečo stane. Čo by sa mohlo stať? Quizás un terremoto. Čo? Zemetrasenie, možno vybuchne sopka. Sopka? Áno, Andy sú tektonicky najaktívnejším pásmom Zeme. Sú v neustálom pohybe. A tie zvieratá... Už sa to začína. Rýchlo, to je lavína. Pod nejaký skalný previs. Úbohí muličiari. Je to zázrak, že sme prežili. A kde je Robert? Preboha. Robert! Robert! Hľadať. Musíme hľadať. Nemôžeme predsa... Je to beznádejné. Nehovorte tak, major. Najskôr ho strhlo dolu, do priepasti. Úbohý chlapec. Major má pravdu. Keby nebolo tak, ako vraví, už by sme ho našli. Úbohý chlapec. Som zodpovedný za jeho smrť. Mal som ho nechať na palube Duncana. Mohol sa plaviť s ostatnými a počkať nás na pobreží. Som vinný. Vinný! Tam. Pozrite. Akýsi bod na oblohe. Je to vták. Kondor. Zlieta stále nižšie. Najskôr tam voľačo zazrel. Bez pochyby. Živia sa uhynutými zvieratami, ale unesú aj mladú lamu alebo ovcu. Už je celkom blízko. Bože, aký je obrovský. Teraz zmizol za skalou. Tam je. Vzlieta a voľačo má v pazúrok. Bože, veď je to telo. Robert. To je Robert. Čo keď trafíte chlapca? Musím. Keď Robert žije, potom ho ten vták... Mám pevnejšiu ruku. Som vojak. Padá! Trafil ho. Ale kto? Ja som predsa ešte nevystrelil. Kto to bol? Žije! Pán major, čo sa mi stalo? Pokojne. Len pokojne, chlapče. Trochu krvácaš, ale inak si v poriadku. Robert, chlapče môj. Žiješ. Pozrite tam! Indián. Talkav sa ponúkol, že nám zoženie kone.
Bez nich by sme boli v Pampe stratení. Každú chvíľu by sa mal vrátiť. Naozaj skvelý je ten červenokožec. Nenazývajte ho červenokožcom, major. Znie to pohrdlivo. Nemyslel som to tak. Je odvážny, šľachetný, nezištný. Aj medzi nami, belochmi, nie je ľahké nájsť takú povahu, akú má tento syn Pampy. V každom prípade je dobré, že nás bude sprevádzať. Len či ten beloch, o ktorom počul, že je v tábore Kazika Kalfakúru, je naozaj kapitán Grant. Kde sú potom jeho dvaja druhovia? Kto vie, čo sa s nimi stalo? Napokon nie všetci Indiáni sú takí ako tento Araukánec. Správy, ktoré priniesli niektorí cestovatelia, musíme sledovať aj túto stopu. Pôjdeme, ako nám poradil, od západu na východ. Napokon jeho označenie smeru sa zhoduje s naším. Pôjdeme po 37. rovnobežke. Tu sme! Tu sme! Konečne! Bola to krásna jazda, najmä teraz v noci. A vôbec som sa nebál. Aj vlka sme stretli, ale Talka ho zložil. Jediným výstrelom. Ten už dokázal, akú má mušku, keď strieľal na kondora. V armáde by urobil rýchlu kariéru. Pochybujem pri všetkej úcte k armáde, major, či by takú poctu vymenil za život v Pampe. Kone som uviazal. Muy buenos son los caballos. Veľmi dobré kone. Počul som už o nich. Menšie ako naše, ale veľmi rýchle a odolné. Zvyknuté na útrapy, dlhý cval i náročné pochody. Vďaka, Talkau. Vďaka. Bez teba by sme boli možno stratení. Ulice i naši sprievodcovia ostali pod lavínou a Pampou ešte nikto neprešiel pešo. To slnko. Z mozgu mám už, tuším, praženicu. To ste celý vy, pán profesor. Každý z nás má od smedu vypálený gágor a vy myslíte na svoj mozog. Nuž, major, každý myslí na to, čo mu je najvzácnejšie. Páni, Talkau je akýsi čudný. Občas zastaví koňa, načúva. Všimol som si, ako by dačo vetril. Počuli ste? Čo, profesor? Teraz zasa. Aj kone sú nepokojné, čo si cítia. Našťastie tu lavina nehrozí. Stoj! Zastaviť! Čo to bolo, Talkau? Aguaras. Aguaras? To je čo? Nejaký indiánsky kmeň? Vlci. Červení vlci. Sú nebezpeční, Talkau? Jeden alebo dvaja nie, ale často chodia vo svorkách. A vtedy... Tam je, vidím ho. Nie, nestrieľať. Prečo? Zložím ho. To odstraší ostatných. Šetriť náboje. Máme ich dosť. Je ich veľa. Veľmi veľa. Vidím jamu. Vamos! Vamos! Kone doprostred a všetci políhať dookola. A strieľať len keď prídu bližšie. Len naisto. Čo guľka, to vlk. Ináč koniec. Koľko sme ich pobili. Ale oni prichádzajú vždy noví a noví. Beštie. Ako by sa rodili z Pampy. Zakrátko už nebudeme mať strelivo. Upresnite, my lord. Chcem vedieť, ako dlho ešte budem žiť. Každý máme ešte po 10 nábojov. Vy? Paganel, Talkau a ja. To je naozaj jednoduchá matematika. Nezúfať, major, nezúfať. Mne je ľúto len toho chlapca.
a tých, čo zostanú po nás. Vyzerám ako človek, ktorý zúfa, my lord. Som vojak. Neraz som stál z očí voči smrti, ale že bude mať vlčiu podobu, to sa mi ani nesnívalo. Idem. Mevoj. Čo? Ty nás opúšťaš, Talkau? Nie, má právo. Že by sa bál? Má právo, urobil pre nás už dosť. Nuž, život má každý len jeden. A pút zachovať si ho je mocnejší ako čokoľvek. Mevoj, odlákam vlkov. Môj kôň dobrý. Nie, ja pôjdem. Keď sa má kto si obetovať, budem to ja. Ty predsa musíš previesť ostatných pampov. Môj kôň počúva len mňa. Hasta la vista, amigos. Anda! Anda! Zachránil nás! Obetoval sa. Vlci ho nedostanú. Ten kôň je rýchly ako vietor. Opravujem svoj názor, páni. Niekedy je ako púd seba záchovy silnejšia statočnosť. Keď sa nič mimoriadne nestane, keď nás už nič nezdrží, mali by sme o niekoľko dní dosiahnuť brehy Atlantiku a zvítať sa s našimi na palube Duncana. Už sa neviem dočkať, kedy zasa uvidím sestričku. Ale čo jej poviem? Otecka sme nenašli. Prešli sme celou Patagóniou a nenašli sme ho. Lebo sme ho tu ani nemohli nájsť. Čo to hovoríte, pán profesor? Lebo sme sa zmýlili. Čo? Lebo celý čas hľadáme kapitána Granta tam, kde vôbec nie je. A kde ani nikdy nebol. Ako to má profesor Paganel zmysel pre humor, je Francúzom nesmierne blízky, ale ak iste uznáte, že žartovať teraz je viac ako nevhodné. Slovo Austral sme prečítali ako južný. A čo ak Austral je len časťou slova a značí Austráliu? To ma prekvapuje, pán profesor, najmä z úst tajomníka zemepisnej spoločnosti, prepáčte, prosím. Ale v texte je slovo Indi, ktoré sme prečítali ako Indiáni. A v Austrálii veru ešte nikto Indiánov nevidel. Časť slova Indi neznamená Indiens, Indiáni, ale Indigénos, domorodci. Skvelá úvaha, profesor. Musím uznať, že jej nechýba britská logika. Ale teraz vás prosím, aby ste mi objasnili slovo Gónia, ktoré ste i vy sám identifikovali ako Patagónia. Ďalší z našich omylov. Aj to slovo je torzom a môžeme ho prečítať ako agónia. Zánik, umieranie, koniec. Kapitán Grant a ďalší dvaja trosečníci sú kdesi na pobreží Austrálie. Takže máme ešte nádej uvidieť otecka? Ak budeme sledovať 37. rovnobežku aj na tom kontinente. Bravo, profesor. Je nádej, Robert. Nádej umiera posledná a my ešte žijeme. Duncan! Strieľajú! Videli nás! Videli! Pozrite, spúšťajú čln. Čo chvíľa budeme na palube. Hurá! Na nič sa neteším tak veľmi, ako na studenú sprchu a pohárik dobrého francúzskeho vína. Kadiaľ teraz bude smerovať naša trasa, kapitán Mangles?
Oboplávame ostrovy Tristan de Cunha a Nový Amsterdam. Potom je pred nami Austrália. Je to obrovský svetadiel. Kde tam budeme otecka hľadať? Na pobreží a blízko pobrežia. Ak ho aj domorodci zajali, je ak iste nažive. Lebo austrálski domorodci sú považovaní za veľmi mierumilovných. Je to také isté, pán profesor? Milady, viac ako isté. Napokon od roku 1606 až do roku 1862 sa pokúsilo Austráliu preskúmať vyše 50 cestovateľov. Napriek tomu však táto pevnina nám nie je omnoho známejšia ako vnútrozemie Afriky. 50, to sa mi vidí priveľa. Vyše 50, major. Dokážte to, pán profesor. Chcete sa staviť? No, keď vám to urobí radosť, váš ďalekohľad proti mojej karabíne. Tak sa s ňou rozlúčte. Už si z nej nezastrieľate. Ibaže, ak by som vám ju požičal. Čo prirodzene veľmi rád urobím, keď ma zdvorilo požiadate. Nech sa páči začať. Tak, pred 250 rokmi bola Austrália celkom neznámou krajinou. Až v roku 1606 španielský moreplavec Quiroz objavil zem, ktorú nazval Austrália de Spiritu Santo. Niektorí bádatelia síce tvrdia, že Quiroz pristal na Nových Hebridách, ale môžeme ho zarátať. Robert, urob čiarku. Urobil som. A čo je to jedna čiarka proti mojej karabíne? Holanďan Theodor Hertog pristal na západnom pobreží Austrálie a pomenoval ju podľa svojej lode Endracht. Druhá čiarka? Po ňom prichádzali ďalší a ďalší. 1618 Zeichen, tretia, 1619 Edels, štvrtá, potom Lewin, piatá, Denwitz, šiesta, Dewitt. Všetko Holanďania. 7. Potom kapitán Carpenter. V roku 1642 oboplával slávny Tasman, Van Diemenov ostrov, o ktorom si myslel, že patrí k pevnine. Terajšia Tasmánia. Ostrov Austrália dostal meno Nové Holandsko, ale to meno sa neudržalo dlho. Sláva holandských moreplavcov začala upadať a k slovu sa dostávali stále viac Angličania. William Dampier, jeden z najslávnejších flibustierov všetkých čias, po ňom Hertog. Ale kým na brehoch nepristal slávny moreplavec James Cook, nikto nepomýšľal ostrov kolonizovať. A za ním sa začali hrnúť ďalší. Kapitán Phillips založil v roku 1788 prvú anglickú osadu v Port Jacksone. Potom Francúzi. Perus, Entrecasteno, potom Holanďania, Flinders, Bass, Fleming, potom opäť Francúzi, kapitán Emelen, Boden. Kapitán Boden, to je zaujímavé. A čím vás tak zaujal, major? No, len tak. Pokračujte. Nasledujú King, Dawes, Peterson. 22? Stačí. Veríme, profesor, že ich vysypete ešte raz toľko z rukáva. O tom nepochybujte, milady. Nič sa nedá robiť, prosím. Karabína je vaša. Ďakujem, major. Len jednu otázočku, pán profesor. Som k dispozícii. Či viete, prečo Austrália nepatrí Francúzom, ale Angličanom? Moja karabína, teraz vaša karabína proti... Keď mi to poviete, vrátim vám ju. Som nesmierne zvedavý. Nuž, budete sa čudovať všetci, ale práve kapitán Boden, inak náramne smelý chlapík, dostal v roku 1802 taký strach z kvákania austrálskych žieb, že dal zdvihnúť kotvy a už nikdy sa do Austrálie nevrátil. No tak to je strašný žart, major. Pre nás Francúzov sú slimáky a žabie stehienka najväčšia pochúťka. Najstrašnejší, ale v Anglicku sa považuje za historickú udalosť. Edward, tam kapitán Mangles a Mary Grantová. Vidím, skamarátili sa. Som tomu rada, Edward. John je statočný, spoľahlivý muž. A Mary, ak iste bude potrebovať ochranu. O Robertovi ani nehovoriac, to je tiež také polovičné dieťa. Dobre sa držal, vyrastie z neho správny chlap. Ale dovtedy bude potrebovať človeka Johnovho typu. Ty neveríš, že nájdeme kapitána Granta? Rada by som verila. Ale nájsť 3 ľudí v takom obrovskom priestore obklopenom moriami, to je horšie ako hľadať ihlu v kope sena. Máš pravdu, Irena. Ja som skeptický, ale
Nesmíme sa vzdať. Mám isté obavy. O čo ide, kapitán? Že nás nepokojuje barometer. Klesá, všimnite si to bezvetrie. Trvá už 3. deň. Ešte, že má Duncan výkonné motory. Napredujeme dobre. To nejde, ale domnievam sa, že sa blíži búrka. Už som prikázal zdvojnásobiť upevnenie záchranných člnov, pripraviť náhradné rahná. Slovom, všetko, čo treba. Bude nevyhnutné, aby ste sa pobrali do svojich kabín a ostali tam. Ale ja... Aj Robert. Také nebezpečenstvo hrozí. Duncan je skvelá loď, ale na palube sa onedlho rozpúta peklo. Ostanú tu preto len námorníci. Ale kapitán, nemôžete predsa odo mňa chcieť, aby som čušal v podpalubi, keď bude loď potrebovať každú mocnú ruku. Sú okolnosti, keď som pánom na palube, jedine ja. A tie okolnosti onedlho nastanú. Zasekla sa! Do strojovne! Otvoriť záklopky! Vypustiť paru! Loď sa nakláňa! Uťať plachty rýchlo! Sekeravy! Búrkovú nechať! Výborne! Vyrovnali sme! Ženieme sa vpred! Kapitán! Kapitán! Skrutka sa nedá opraviť. Je zlomená. Blížime sa k pevnine. Ešte pol hodiny a narazíme. Pozrite na tú vodnú stenu, kapitán. To sú pieštiny. Ak nenájdeme vodný priechod k pobrežiu, sme stratení. Čo máme robiť, kapitán? Pripravte súdy s kulením olejom! Pripravte súdy s olejom! Pripravte súdy! Pripravte súdy! Pripraviť záchranné pásy! Pripraviť záchranné pásy! Pripraviť záchranné pásy! Pripraviť záchranné pásy! Všetci na palubu! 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 Čo sa deje, kapitán? Tam! Príšerné! Cez tú vodnú stenu sa nedostaneme. Chlapu! Ak sa nám nepodarí nájsť prieliu, je koniec. Chápem. John! Prosím, Major. Vezmite si na starosť Mary a Roberta. Ja sa pokúsim zachrániť svoju ženu, alebo zahyniem s ňou. Môžeme teraz pomáhať už len jeden druhému. Loď, zdá sa, nezachránime. Olej! Olej! Teraz! Skvelý manéver, John. Blahoželám a ďakujem. Pozrite, ako vyzerám, celý mokrý. Už ale celý čas na pampe som túžil po sprche. Teraz som ju dostal.
Aké nehostinné je toto pobrežie. Samá skala, kam oko dovidí. Tú veru sotva nájdeme kapitána Granta. Ak Británia stroskotala tu, sotva mali šancu prežiť. Skepsa patrí starším, kapitán. Vy mladí by ste mali dúfať. Je to ilúzia, chiméra. Ženieme sa za chimérou. Pripájam sa k názoru kapitána. Ženieme sa za nemožným. Viem, ale to, čo robíme, je v tomto prípade jediné správne. Keď sme sa rozhodli kapitána Granta nájsť, nemáme inú možnosť. Ako robiť nemožné. Ľudský život je hodný akýchkoľvek útrap. Musíme urobiť všetko, John. Vy ste Mary. Aj kvôli tebe a Robertovi. Keby sa na to podujala admiralita, možno by všetko dopadlo inak. Chlapče, vždy to tak dopadne, keď sa vedci ujmú úrady. Človek si napokon musí pomôcť sám. Tam! Pozrite! Nejaká stavba. To vyzerá ako mlyn. A je to mlyn. A kde je mlyn, tam sú aj ľudia. Ideme. Vitajte v dome Paddyho O'Moora, cudzinci. Vy ste Ír, pane? Bol som. A teraz som Austrálčan. Ja som Škót. Lord Glenarvan, moja manželka Helena. Toto je kapitán našej lode John Mangles, profesor Paganel. Enchanté. Major McNabbs. Dobrý deň. Toto deti kapitána Granta, Miss Mary a jeho syn Robert. O kapitána Granta ide pán O'Moore. Oňho a 2 trosečníkov z lode Británia. Počuli ste niečo o nej? Mala stroskotať niekde tu. Aspoň podľa našich údajov. A kedy? Pred 2 rokmi. Približne. Ja, potom vás musím sklamať. Žijem tu už vyše 6 rokov, ale o nejakej stroskotanej lodi som za celý ten čas nepočul. Všetko márne, všetky naše snahy. Tušil som to. Teda koniec nádejám. To je strašné, Edward. Nechce sa mi veriť, to predsa... Veď tá listina... Toľko útrap a všetko na nič. Úbohý kapitán Grant, úbohá Mary, Robert. Tak teda koniec. Toto bola naša posledná šanca. Posledná možnosť nájsť jeho stopu. Nestrácajte nádej. Ak kapitán Grant žije, je určite v Austrálii. Kto to hovorí? Ja. Ty, Ayrton? Ja. Som Škód ako vy a jeden zo stroskotancov Británie. Hovorte. Ako to, že vy ste tu a on nie? Utíšte sa, prosím. Všetci sa utíšte. Na toľko otázok naraz sa predsa nedá odpovedať. Kde je kapitán Grant? Môžete odpovedať na túto otázku, Ayrton? V okamihu stroskotania Británie som nebol na palube. Zmietlo ma ešte predtým a vyhodilo na pobrežie. Zachránil som sa akoby zázrakom a iba sám. Takže vy nie ste jedným z tých 2 námorníkov, o ktorých sa kapitán Grant zmienuje vo svojej listine. Neviem o tých listinách nič. Ani o tých námorníkoch. Ale povedali ste, že kapitán Grant žije. Odkiaľ to viete? Povedal som, ak kapitán Grant žije. To je pravda, Edward. Moment, páni. Tu treba čosi ujasniť. Vravíte, pán Ayrton, že ste slúžili u kapitána Granta. Tak je, pane. V akej hodnosti? Bol som podloďmajstrom. Potom ale musíte vedieť, kde Británia stroskotala. Hovorte, Ayrton. Keď ma stiahla z paluby vlna, Britániu hnala búrka ďalej, ale predpokladám, Na že... ktorom stupni šírky? Ale veď to je predsa jasné, major. Na čo ten výsluh? Pokiaľ ma pamäť neklamé, na 37. No, to súhlasí. Ale potom by musel otecko stroskotať niekde tu. Áno, presne tu, kde sa nachádzame. Na 37. stupni šírky. Ako to, že o tom nevie nič starousadlík pán O'Moore? Jednoducho? To treba vysvetliť. Lebo Británia nestroskotala tu, na západnom pobreží, ale na východnom.
skvelá loď, tento Duncan. Vidno, že sa vyznáte. Na vašom mieste by som okamžite odplával k miestu stroskotania Británie. Máme pokazenú skrutku. To je zlé. Ale plaviť sa možno aj pod plachtami. Bez pochyby. Ale keby sa obrátil vietor, znamenalo by to veľké zdržanie. Rozhodne väčšie, ako keď Duncan zamierí do Melbourne a tam opravíme skrutku. A my by sme mohli prejsť po 37. rovnobežke pešo. Je to ďalší žart z vášho arzenálu, drahý profesor? Vôbec nie. A navrhujem vziať so sebou aj dámy. V týchto končinách je podnebie príjemné, nie ako vo vnútrozemí, kde sú úžasné horúčavy púšť a opustená nehostinná krajina. A čo bude s Duncanom? Zveríme ho námorníkom. Kapitán Mendes. No, ak iste nebudete mať nič proti tomu, keď budete sprevádzať Miss Mary a Roberta. Moji chlapi sa o loď postarajú, ako sa patrí. Môžem sa pridať k vám. Pracujem v mlyne pána O'Moora len zo pár mesiacov, ale mne taká robota nevonia. Ak vás aj neprivediem na stopu kapitána Granta, určite vás privediem na miesto, kde stroskotala Británia. Rád pomôžem vám aj sebe. Vďaka, Ayrton. Vďaka za pomoc. Len jednu otázku. Prosím. Kde sa stretnete s Duncanom? V prípade, že nájdeme kapitána Granta skôr, ako prídeme k východnému pobrežiu, vrátime sa na Duncan do Melbourne. Ak však dosiahneme východné pobrežie, pripláva Duncan za nami. Ale ako sa veliteľ Duncanu dozvie, že má priplávať? Nerád ruším, páni, ale na čo toľko otázok? Čo vás na tom tak zaujíma, Ayrton? Pošleme mu správu. Počítajte so mnou. Som vždy k službám. A teraz ma ospravedlňte. Nepáči sa mi. Kto? On. Máte konkrétne podozrenie, major? Nie, majlord. Len inštinkt. Inštinkt vojaka. Čo dámy? Mal som dobrý nápad s tými voľskými povozmi? Skvelý, profesor. Nie je to síce koč ani brička, ale vezieme sa pohodlne, pravda, Mary? Akýkoľvek prostriedok, ktorý nás dovezie k cieľu, je dobrý. Rieka pred nami! Rieka. Budeme sa musieť prebrodiť. Žiadne obavy, nič nebezpečné. Dostaneme sa na druhý breh aj s vozmi? V čase sucha sú korytá riek temer vyschnuté. Miss Mary, drahá, budete musieť zastúpiť z voza. Samozrejme, Edward. Pán profesor, všetci chlapi budú musieť pomáhať s vozmi. Rozumie sa, budem musieť pomáhať volom. Mám v tom prax, pomáhať volom. Prax? Prirodzene, lady. Kedysi som vyučoval. Prešli sme, ale predné kolesá sú v ťahu. Nož čo, dámam uvoľníme naše kone a my pôjdeme pešo. To nie je riešenie. Cesta je dlhá a namáhavá. Nevidím možnosť, ako opraviť voz. Nemáme nástroje a nikto z nás tú prácu neovláda. Vyžaduje remeselnícky fortiel. Navyše aj môj kôň stratil podkonie. Jedna možnosť by tu bola. Aká, Ayrton? Stanica Black Point je odtiaľto vzdialená asi 20 míľ na sever. No a? Máme jazda poslať telegram? Nie. Ale ja ta zájdem a privediem kováča. Koľko vám asi potrvá cesta? 15 hodín, viac nie. My sa zatiaľ utáboríme na brehu a budeme vás čakať. Tak ako sa vám páči v Seymour, páni? Ja som rád, že si dámy konečne oddychnú v hostinci. Aspoň raz za dlhý čas sa vyspia, ako sa patrí. A mne sa tu páči, ako všade, kde sa dobrá škótska whisky podobá na dobrú škótsku whisky. Mne sa popravde nepáčia títo muži na okolo.
Nevyzerajú ako džentlmeni. No, nie sa čo čudovať. Sú to zväčša zlatokopy a prepustení trestanci. Trestanci? Tak. Ľudia, ktorých Angličania vyviezli sem do Austrálie za zločiny, ktorých sa dopustili doma. Ale za to medzi zlatokopmi môžete nájsť ľudí zo všetkých spoločenských vrstiev. Keby sme nemali so sebou dámy, nerobil by som si starosti, ale... Píše sa o nich aj v novinách, čo som si kúpil na rohu. Ukážte, Major. Sydney 2. januára 1866. V noci zo dňa 29. na 30. sa stalo na železničnom moste 5 míl za stanicou Castleman nešťastie. Nočný rýchlik do Melbourne sa v plnej rýchlosti zrútil do rieky Luton. Vyšetrovaním sa zistilo, že most bol pred príchodom vlaku násilne poškodený. Početné krádeže, spáchané po nešťastí, vyrabovanie poštovej zásielky a mŕtvola strážnika, ako aj ďalšie stopy, ktoré našli opodiaľ, nasvedčujú, že zločinu sa dopustila banda trestancov, ktorí pred polrokom ušli z väzenia v Perthe v západnej Austrálii. Bande velí istý Ben Joyce, nebezpečný zločinec, ktorý pred časom prišiel na neznámej lodi do Austrálie a polícii sa zatiaľ nepodarilo dolapiť ho. Všetkých usadlíkov vyzývame k zvýšenej obozretnosti a k spolupráci s políciou, ktorá po zločincoch pátra. Čo si o tom myslíte, páni? Neviem, či by nebolo rozumnejšie vrátiť sa do Melbourne. Západné pobrežie dosiahneme aj na lodi. Major, váš názor? Prvú, než sa vyjadrím, rád by som počul Ayrtonovú mienku. Pozná kraji lepšie ako my. To je pravda. Kým som sa zamestnal u pána O'Moora, prešiel som hodníku z Austrálie a môžem povedať, že nám hrozí rovnaké nebezpečenstvo, či už pôjdeme ďalej, alebo sa budeme vracať. Na míle je to totiž rovnaká vzdialenosť. To sa mi zdá byť logické, páni. A ešte jedno. Domnievam sa, že taká dobre vyzbrojená skupina, ako sme my, by sa nemala obávať zo pár ničomníkov, z ktorých kto vie, či má každý zbraň. Iste majú dýky, nože, možno ktorí sú ukoristili aj karabínu. Ale my, povedzte sám, major, ako vojak. Všetko, čo tu povedal Ayrton, má istú logiku. Ja som odhodlaný pokračovať, ale navrhujem, aby sme hlasovali. Páni, kto je za? Všetci. Takže vpred. Na východné pobrežie. Mne sa to celé nepáči. Čo máte konkrétne na mysli, major? Paganelov kôň je už tretí v poradí, čo uhynul. Je to nejaká neznáma epidémia. Pochodujeme močaristým krajom, je tu všakovaký bodavý hmyz, rastliny, ktoré nepoznáme. Mne je na najvyš čudné, že ani jeden z tých koní neprejavil známky choroby. Všetky padli ako zasiahnuté bleskom. Ešte stále môžeme pokračovať, major. Dámy sa vezú a my už len dáko dobojujeme. Ale... Kapitán, stalo sa vám niečo? Vykrývate? Noha. Môj kôň padol z ničoho nič. Vezmite si môjho koňa. Ďakujem, ale... Vyskočte naň, kapitán, a choďte dozadu. Budete sprevádzať dámy. My s majorom ideme dopredu. Pozrite sa na to. Otlačok kopyta môjho koňa. Nič vám na tom nie je čudné? Nie, major. Ten štvorlístok. Toto zvláštne znamenie v podkove. Áno, vidím ho. Všetky kone okrem tohto vášho uhynuli. Myslíte, major, že štvorlístok ho uchránil pred epidémiou? Nie pred epidémiou, ale pred otravou. Zámernou, úmyselnou a premyslenou otravou. Major McNabbs,
To je... Obvinenie. Jedine vášho koňa podkovali po prechode rieky. Jedine on má tento znak na podkove. A podkovať ho dal Ayrton. Prikazujem Tomovi Austenovi vyplávať z Melbourne. Zélandu na základe tejto listiny, ktorú náš posol Tom Ayrton... Ako sa píše vaše meno, Ayrton? Tak ako sa vyslovuje? Vyslovuje sa Ayrton, ale píše sa Ben Joyce. Ušiel ten bandita. Škoda, že stihol na vás vystreliť skôr ako vy naňho. Bol by dostal, čo mu patrí. Mýliš sa, Robert. Nestihol vystreliť skôr. Čo tým chcete povedať? To, že zásobník mojej karabíny kto si cez noc vyprázdnil. Ten motor myslel na všetko. Najviac ma mrzí, že ušiel. Bude nebezpečný ako had v tráve. Tušil, že o ňom viem viac ako ostatní. Možno ho Edwarda kapitán dostihnul. Nemyslím, že ho dostanú. Hoci by som si to prijal, je to had. Had v tráve. Dobre to povedal major. Budeme musieť tou trávou stúpať opatrne. Ubohý otecko. Robert, akú nádej ešte máme? Ayrton nás sem vylákal. Ale prečo by nás sem lákal? Neviem, ale určite nie preto, aby nám pomohol. Prečo? Chcel sa zmocniť Duncanu. Preto. Žiaľ, ušli. Ayrton a traja jeho kumpáni, ktorí čakali v nedalekom lese. Zbabelci. Vedia, že sme dobre ozbrojení. Možno, že čakajú, kým sa zotmie. Čo budeme robiť? Musíme okamžite vyraziť na cestu. Ale ktorým smerom? Odchýlime sa od nášho smeru a vyrazíme do Edenu. A musíme sa ta dostať veľmi, veľmi rýchlo. Nezabúdajte, že ten prekliatý Ayrton stihol uchmatnúť aj odkaz pre veliteľa Duncanu. A keď sa mu podarí dostať sa do Melbourne skôr, ako my stihneme z Edenu zatelegrafovať, zmocní sa Duncanu. To by bol koniec našej výpravy. A obávam sa, že aj koniec nádejam zachrániť kapitána Granta. Horšie ako toto čakanie. Máš pravdu, Mary. Všetky útrapy sa dajú vydržať, keď má človek pred sebou nejaký cieľ. Ale toto je ako čakanie na... Pán profesor, na ortiel. Nože nás rozveselte nejakým žartom. Prepáčte, vážená spoločnosť, ale žiadny mi ako si neprichádza na Nezúfaj, Mary, ani ty, Robert. Ešte je nádej. Kde ju beriete, John? Povedzte, kde? Je také príslovie. Pokiaľ dýcham, dúfam. Hľadám lorda Glenarvana. To som ja. Mám pre vás telegram. Dajte ho sem, rýchlo. Ďakujem. Lord Glenarvan, Eden. Duncan odplával dňa 18. tohto mesiaca za neznámym cieľom. Jack Andrews, správca prístavu Melbourne. To je koniec. Už nikdy neuvidíme nášho otecka. Už sa nič nedá robiť. Nič. Zostáva len vrátiť sa domov, bohé deti. Zohnať loď a vrátiť sa domov. Urobili sme všetko, čo bolo v našich silách.
Hľadáme kapitána tejto lode. Ja som to. Čo má byť? Pláva Makária do Aucklandu. Áno, a čo má byť? Čo vezie? Čo vás je do toho? Všetko, čo sa predáva, všetko, čo sa kupuje. Teda je to obchodná loď. A čo má byť? Máme prosbu kapitána. Vezmete cestujúcich. Podľa toho, koľko nasypete. Čo to hovorí? Koľko zaplatíme? Koľko chcete, kapitán? 10 libier. Za kus. A predavok i hneď. Kus. Na kusy sa preváža, pokiaľ viem, dobytok. Keď sa vám nepáči, môžete si do Aucklandu aj zaplávať. John, vyplaťte ho. Nemáme na výber. Takže našou ďalšou zastávkou je Nový Zéland. Keď sa tam vôbec v dobrom zdraví dostane. Videl niekto v poslednom čase kapitána Heliho? Ja. Keď som sa ho chcel spýtať na poluhu lode. Ležal spýtý vo svojej kabíne. Prepíja cestovné, čo sme mu vyplatili. Nič proti niekomu, kto má rád whisky. Ja ju mám rád, ale s mierou. Mám dojem, že kapitán Heli, rovnako ako jeho matrózy, sa vôbec nestará. John, vy by ste nemohli, aspoň kým tunajší kapitán nevytriezvie, prevziať velenie. S radosťou, ale všimol som si, že na lodi nie je jedinej mapy. Tento spitý morský vlk zrejme pozná trasu tak dobre, že ju ani nepotrebuje. A pritom bude veľmi záležať na tom, kde, na ktorom mieste pobrežia Nového Zélandu pristaneme. Veľmi bude na tom záležať. Prečo, profesor? Nový Zéland je krajina s temnou minulosťou. Dosť podrobne ju popísal James Cook, ktorý tam pristal 3-krát. Ale pred ním ešte Abel Tasman, takisto slávny cestovateľ, ktorý tu aj so svojím mužstvom našiel smrť. Domorodci na Novom Zélande nie sú takí dobrosrdeční ako austrálsky? Nie veru, Robert. Spomínam si, ako som čítal o tragickej výprave svojho rodáka kapitána Mariona, ktorý tam pristál pred 100 rokmi. Aj mnohé ďalšie výpravy sú zoznamom krvavých obetí vzájomného vraždenia prišelcov a domorodcov. Pravda, nie vždy sa po toľkom čase dajú presne rekonštruovať dôvody a príčiny vzájomného vraždenia a nepriateľstva, no je isté, že Maori, domorodí obyvatelia Nového Zélandu, sú ľudožrúti. Oľa kedy možno, ale teraz v našom civilizovanom 19. storočí, v storočí, keď misionári roznášajú vieru a pokrok aj do tých najodľahlejších končín sveta, to vás dá trochu preháňate, pán profesor. Vôbec nie, major. A hovorím to otvorene pred všetkými, aby každý vedel, na čom budeme, keď sa nám podarí pristáť na tom krásnom, krvavom ostrove. Ešte v minulom roku 1864 divosi umúčili a zjedli jedného Angličana reverenda Walkera. Stalo sa to len niekoľko míľ od Aucklandu, temer pred očami anglických úradov. Profesor Paganel nás nestraší. Sám som o tom v anglickej tlači čítal, lenže vtedy som to považoval za senzácie chtivý výmysel. Ľudožrúctvo je pevne zakotvené v ich spôsobe života aj v rôznych rituáloch. Keď zomrie náčelník, uctia ho ľudskými obeťami. Domnievajú sa, že takýmto spôsobom si uzmieria mŕtvého. Takže sa nepomstí na živých. A zároveň sa domnievajú, že tak tomu posielajú služobníkov aj na druhý svet. Príšerné náboženstvo, len čo je pravda. Aká neľudská ukrutnosť. To je, prepáčte, dosť zjednodušený pohľad. Aj takýto je totižto človek, aj toto patrí, pravda, za istých okolností do jeho prirodzenosti, ako tvora. A spôsob náboženstva... To slovo by som v tejto situácii používal naozaj opatrne, ale na tú pomôcku. Vždy závisí od spôsobu života. Lebo to, že Maori obete rituálnej vraždy vždy zjedia, by nasvedčovalo, že ich k tomu ženie skôr žalúdok ako viera. Žalúdok. Hlad súvisiaci s prírodnými podmienkami krajiny, ktorá skytá málo obživy pre všetkých. To predsa nemôže byť nejaké ospravedlnenie pre také strašné zvyky. Ospravedlnenie nie, ale vysvetlenie. Zver je málo, navyše aj rituál, povera, má silné korene.
Nový Zéland, súostrovie Fidži, všade tam okrem iného veria aj v to, že s telom zabitého zjedia aj jeho ducha, príjmu do tela aj jeho odvahu, statočnosť, silu. My civilizovaní príjmame hoci len symbolicky telo pána. Nevidíte súvislosti? Chcete jazda povedať, že my, civilizovaní Európania, Pán major, neberte to osobne, ale ľudožrúctvo dosť dlho pretrvávalo aj u predkov najcivilizovanejších národov. Najmä u Škótov. Kanibalstvo na Novom Zélande neodstránia len misionári, ale pomôžu ho odstrániť najmä tí, čo sa zaslúžia o chov dobytka a iných zvierat, ktorých mäso raz nahradí mäso ľudí. Konečne na pevnine. A zasa raz ako trosečníci. Škoda Makárie. Nie je horšieho, ako vidieť uviaznutú loď na pličine. Ale viac, ako sme urobili pre jej záchranu, sa urobiť nedalo. Ten mizerný ožrán Heli, keď šlo do najtuchšieho, potichu zmizol z paluby aj so svojimi chlapmi. Na jedinom záchrannom člne, čo tam bol. Za také niečo by ho v Anglicku degradovali až do konca života. Tu nie sme v Anglicku, major. S tým sa raz musíme zmieriť a radšej pouvažovať, ako a najmä kam ďalej. Podľa posledných správ, teda podľa správ z čias, keď sme odišli z Európy, je tu vojna. Vojna? Áno, milady, vojna. Angličania kolonizujú Nový Zéland a domorodci sa všetkými možnými spôsobmi bránia. A bránia sa najmä tí domorodci, ktorí sú už civilizovaní. Vari nevďačia za svoju civilizáciu práve nám, Angličanom? Áno, dali ste im civilizáciu, ale zároveň ste im zobrali, alebo sa im aspoň snažíte zobrať, nezávislosť, svojbytnosť. Musím sa zamiešať, hoci nie som Angličan, ale Škót. Vari to vy, Francúzi, nerobíte na územiach, ktoré ste obsadili rovnako? Žiaľ, máte absolútnu pravdu. Začalo sa to vierou, potom vraj územnými nárokmi a pokračuje to pomalým, ale dôrazným utláčaním, vykorisťovaním a zneužívaním domorodého obyvateľstva. Vyspelejšie civilizácie sa všetkými a neraz aj veľmi násilnými spôsobmi snažia vtlačiť svoj punc iným, podľa nášho videnia, nižším civilizáciám. To je veľké nešťastie tohto, ako z nášho pohľadu my vravíme, civilizovaného 19. storočia. A raz to bude našou veľkou hanbou. Či niekto, kto riskuje život, nemá právo na územie, ktoré bez tak nikomu nepatrí? Koľko statočných, odvážnych mužov zahynulo pri objavovaní nových kontinentov? Nikomu? Tie územia nepatria nikomu, kapitán. Podľa mojej mienky patria pôvodným obyvateľom. A to bez ohľadu na to, že oni majú na vlastníctvo iný názor ako my a aj s ním inak zaobchádzajú. Viete, ako vznikla vojna na Novom Zélande? V roku 1860 v provincii Taranaki na juhozápadnom pobreží ostrova Ika Maui, ktorý si domorodec mal pôdu, predali ju anglickej vláde. Ale keď sa zjavili zememerači, náčelník Kingy sa proti tomu vzoprel. Dal postaviť palisády a chcel chrániť pozemok. Plukovník Gold so svojím vojskom tábor dobil a vtedy padol prvý výstrel národnej vojny. V roku 1760 Cook odhadoval, že Maorov je asi 400 000. Mohol sa mýliť, ale o necelých 80 rokov neskôr ich napočítali len čosi vyše 100 000. A zda si nemyslíte, že mnohé medzičasom už riadne civilizované kmene sa pojedli navzájom. Vyvraždili ich kolonizátori. Musíme sa dostať do Aucklandu za každú cenu. Tak je. Považujem za rozumnejšie a najmä za bezpečnejšie dostať sa do civilizovaných končín, než sa stretnúť s divochmi, ktorí síce podľa slov pána profesora bojujú za spravodlivú vec, ale nemajú zľutovanie s tými, ktorí vstúpili na ich pôdu. Musíme počkať do rána. Pozrite, aká hmla padla. Nevidno ani na krok. Kde sa vzala tak náhle? Utáboríme sa tu. Počuli ste? Počuli ste? To sú oni. Sestrička. Čo budeme robiť? To je otázka. Chcete skončiť v hrnci, kapitán? Odistite svoju karabínu. Budeme sa brániť do posledného náboja. Bože. Dobrotivý Bože. Tam sú. Hrajú sa ako mátohy. Je ich priveľa. Priveľa. Pani, už len posledná vec.
v beznádejnej situácii. Opakujem, v beznádejnej situácii. Nechávam poslednú guľku pre svoju ženu. Nestrieľať, prosím vás, nestrieľať. To nie sú vlci Pamp. To sú ľudia. Možno horší ako vlci Paganel. Možnosť nie je istota. A ja radšej, ak už mám umrieť, umriem taký, aký som. A nie ako vrah. Kaikumu, náčelník, nechali sme sa zajať bez boja. Ako vidíš, naše karabíny mohli zabiť mnoho tvojich ľudí, ale nepoužili sme ich. Žiadam zachovanie našich životov za to, že my sme nesiahli na vaše. Nejaký prišelec, nejaký dobývateľ. Nebudeš hovoriť, veľká náčelník Kaikumu, čo robiť? My nie sme dobyvatelia, veľký náčelník. Naša loď stroskotala na pobreží. Sme stroskotanci. Zachovajte nám životy, náčelník. Neprišli sme so zlým úmyslom. Pozrite, je s nami chlapec. Chlapec, ktorý aj so svojou sestrou hľadá už bezmála rok svojho strateného otca. Pravdu hovoríme. My nemáme zbrane na to, aby sme útočili na ľudí, ale na to, aby sme sa bránili proti divým zverom. Dobrý karabín. Pekný dievča. Moc dobrý a moc karabín potrebovať náčelník Kaikumu a jeho ľud. Uvoľnite nám putá. Nijako sme sa neprevinili proti tvojmu ľudu. Nemáš právo nás tu držať ako zajacov. Už hovorím raz. Ty nemáš rozkazovať, veľký náčelník. Veľký náčelník urobiť, čo on chce. A čo chce teda s nami urobiť veľký náčelník? Vymeníme, ak vaši chcieť. Keď vaši nechcieť, zabijeme. Tak teda sme rukojemníci. Pozri, Edward, koly. Celý tábor je ohradený kolmi a na nich... Upokoj sa, dráha. Ľudské hlavy, lebky. Bojím sa, Edward. Poprvýkrát odtedy, čo sme odišli z domova, sa bojím. Som s tebou. Kým žijeme, máme nádej. Pozri, putá nám sňali. Ale nespúšťajú nás z očí. Strážia nás vodne v noci. A jedného dňa nás... Chcú nás vymeniť za niekoho z ich kmeňa, koho zajali Angličania. Je reálna šanca, že sa zachránime, keď sa dozvedia, že Maori väznia Európanov. Nepochybujem o tom, že príjmu Kaikumové podmienky a vymenia zajaca, nech by ním bol ktokoľvek. Bojím sa, Edward. Nedôveruješ našim, Helena? Či nemajú srdce? Našim. Hovoríš o srdci. Havári naši prejavili srdce a vôbec dáky cit vtedy, keď si žiadal o pomoc pre kapitána Granta. Srdce! Edward, srdce. Dobré srdce vedia prejaviť len šľachetní ľudia. A ľudia dobrí. A tých nie je veľa. A ostatným tým ide iba o záujmy, o ich vlastné záujmy. Zisk, prospech a moc. A preto sa bojím o naše osudy. Náčelník nám ide. Aj so svojou tlupou. Robert, chyť sa ma. Nedám si ťa, sestrička. Pozri, našiel som kúsok šípa. Mám ho tu v rukave. Keby ti chcel niekto ublížiť, tak... Statočne, Robert. Ale na to, aby som bránil tvoju sestru a teba, som tu ja.
hovoriť veľký náčelník Kajkumu. Kajkumu a jeho ľud zajat biele tváre. Kajkumu chce vymeniť za Tuhungu. Veľký šaman Nui Atua, ktorý zajat Angličania. Počúvať. Ty Angličan. Áno. Som Angličan, ale neviedol som proti vám vojnu. To jedno. Každý Angličan naša nepriateľ. Vaši človek páliť naša osady. Vaši človek zabit. Naše človek. Je to krivda na tvojom ľude, Kajkumu. Bielý človek. Najradšej teba zabit. Tvoja hlava a hlava tvojich druh nasadiť na kola. Ale náš šaman Nui Atua moc cena pre náš ľud. Myslíš ty, že oni vymeniť za ty? Neviem, Kajkumu. Tvoj život, aký cena ubijeli tvár? Nie som náčelník ani kňaz. Budeš musieť vyjednávať, náčelník. No, žiadam ťa, aby si ponúkol na výmenu nás všetkých. U Maori je tak. Hlava za hlavu. Ja vymeniť ty za Tuhungu Nui Atua. Nie. Všetkých, Kajkumu. Prosím ťa. Nie! Tak aspoň túto ženu a tieto dve deti. Ženu a deti za vášho Tuhungu. Kajkumu neobchoduje se žena. Žena ide ku naša chlap. Kajkumu! Videl som tábor Angličanov. Sú blízko. Nášho Tuhunga si videl? Videl. Žije? Angličania zastrelili Tuhungu. Videl som jeho telo. Mŕtve telo. Vy všetci zajtra na úsvit zemrit. Spia. Len strážne ohne horia. Stráže chodia okolo tábora. Bože, 3-4 strážia celý tábor. Teraz keby sme nemali putá. Čo nie je, môže byť? Pán profesor Paganel so svojím zmyslom pre humor. Vydržal vám naozaj až po hrob. Môj kompliment, profesor. Hrob. Náš hrob. Už nie je ďaleko. Ako sa to vezme? Ja napríklad mám ruky voľné. Pozrite sa. Profesor, vy robíte zázraky. Môj nožík robí zázraky. Nožík? A ono to ani nevyzerá ako nožík, pozrite sa. Preto mi ho aj nechali. Veď to ani nie je nožík, ale čosi, čím si civilizovaný človek čistí nechty. Rýchlo, profesor. Skúste prerezať putá aj nám. Nemáme veľa času. Ráno sa už blíži, čo skoro bude svítať. Nič mi neurobí väčšiu radosť ako táto činnosť. Naozaj nesmierne rád vám prerežem putá. Ale ak dovolíte, dámy majú prednosť. Kam to ideme, profesor? Hore. Len stále stúpať hore. Myslíte, že tu nás nenájdu? Keď nás budú prenasledovať, nájdu nás všade. Už je ráno. Už najmenej hodinu vedia, že sme ušli. A s najväčšou pravdepodobnosťou
Sú nám v petách. Čo nevidieť nás dostihnú. Ako sa budeme brániť? Ani v najhoršom sne sa mi nesnívalo, že sa budem brániť kameňmi. Budeme hazda hádzať do nich kamene, Major. Máme hazda inú možnosť, milady. Kameňmi z hora. A keď sa nám minú kamene, obetujem ešte svoju ploskú fľaštičku od whisky, aby som ju šmaril nejakému divochovi rovno do čela. Bez tak je už chuderka celkom prázdna. Ale prečo stúpame stále vyššie a vyššie? Pán profesor, môžete nám to prezradiť? O chvíľu vám to poviem. Všetko totiž záleží teraz od toho, či som sa zmýlil alebo nie. Ak som sa nezmýlil, bude to možno znamenať našu záchranu. Ak áno, potom sa ospravedlňujem vopred. Umrieme. Tam sú. Celé húfy. Našli nás. Už nás zbadali. Nepochybne nás už zbadali. Môžeme sa pokúsiť už len o jedno. Skotúľať dolu zo pár veľkých kameňov. Nie. Hore sa. Vyššie, tam. Nemýlil som sa. Rýchlo. Pozrite. Zastavili sa. To je zvláštne. Naozaj. Ostali stáť ako prikovaní. Mávajú oštepmi a sekerami, ale nehýbu sa. To je zázrak. Sme zachránení. Nie je to popravde žiaden zázrak. Som starý vojak, profesor. Sotva kto verí na zázraky menej ako ja. Keď puška trafí niekoho za rohom ulice, nie je to zázrak, ale fyzikálny zákon dopadu a odrazu. Ale v tomto prípade by som si naozaj rád vypočul vaše vysvetlenie, inak sa pridám k Miss Mary a budem to považovať za zázrak aj ja. Táto hora je tabu. Tabu? Čo to je? Tabu znamená čosi ako nedotknuteľná. Je to pôda, na ktorú za bežných okolností nesmie vstúpiť ľudská noha. Teda presnejšie noha človeka, ktorý v to tabu verí. My neveríme v tabu a preto sme tu. A to tabu nás teraz zachránilo. Odkiaľ ste vedeli, že táto hora je tabu? Nevedel som to, ale tušil som to. Preto som vám hovoril, že od toho, či sa mýlim alebo nie, závisí náš osud. Predpokladal som totiž, že kde je domorodý tábor, tam musí byť aj jeho pohrebisko. Niekedy za pohrebisko slúži väčšia hromada skália, niekde hora, ako táto. Nuž a keďže toto bola najbližšia hora od tábora, správne som predpokladal, že bude aj pohrebiskom a zároveň posvätným miestom. Miestom tabu. Ste skvelý, profesor. Naozaj skvelý. Robí mi ťažkosti nebyť skvelý, lebo je to moja prírodzená vlastnosť. Dovoľte, aby som vás poboskala, drahý Paganel. Miss Mary. Momentálne sme teda mimo nebezpečenstva, ale nevidím mnoho dôvodov k optimizmu. Starý praktik a triezvy realista major McNaps nás opäť vyrušil z toho najlepšieho. A čoho sa obávate, major? To sa dá definovať veľmi prosto. Oni síce nezožerú nás, ale s prepáčením za výraz, čo budeme o deň, dva žrať my? Major má pravdu. Domorodci sa neopovážia sem hore, ale tam dolu utvoria smrtiaci nepriechodný kruh. Skaliská sú nehostinné. Vodu nachytáme z dažďa, smed nás teda trápiť nebude. Ale nie tu zvery, ktorá by sa dala uloviť. A keby aj bolo,
Nemáme čím. Mýlite sa, páni, obaja sa mýlite. Tieto skaliská sú pohostinnejšie, ako si viete vôbec predstaviť. Keď má inštinkt neklame, náš drahý profesor chystá ďalší zo svojich zázrakov. Dovoľte, aby som vás všetkých pozval na hostinu. Zjem gombíky zo svojej uniformy, keď si z nás nerobíte bláznou, profesor. Stavím sa. Pán major, zakrátko budeme mať čosi omnoho lepšie na jedenie ako vašu hrdú mosac a ja nie som taký krutý, aby som vašu stávku prijal. Ako som spomínal, sem pochovávajú Maori svojich mŕtvych. Teraz počas bojov ich mali iste veľa. To znamená, že nájdeme aj čerstvé hroby. Budeme teda jesť jedlo a piť nápoje, ktoré títo divosi ukladajú k telám svojich mŕtvych, aby sa nimi sítili na druhom svete. Nájdeme tu i zbrane, s ktorými ich pochovali, takže onedlho nebudeme ani hladní, ani bezbranní. Profesor, a čo keď to mäso, ktoré tam nájdeme, nebude len zo zvierat? Ale ja to nechcem ani vysloviť. Vyslovím to za vás. Z ľudí? Áno. Nikdy by som predsa nemohla jesť. Ale mohla. Pri všetkej úcte k vám. Je to len otázka času. Odolávali by sme 5 dní, niektorí dlhšie, ale potom neskôr by sme sa do potravy pustili. Človek je už raz taký, že mu je najbližší vlastný život a chce si ho zachovať. Je to pud. Je to prirodzené a ľudské. A Maori nejedia svojich nepriateľov preto, že by boli od prírody zlí a neľudskí, ale preto, že žijú v okolnostiach a podmienkach, kde to, čo my považujeme za kruté, je podmienkou zachovania života. Zapamätaj si to najmä ty, Robert. Aby si nikdy, keď raz dospeješ, nesúdil povrchne iných, ktorí žijú inak, rozmýšľajú a konajú inak ako ty. Aby si ich nesúdil, ale snažil sa ich pochopiť. Čo to je? Počujete? To hrmenie. Čo to znamená? A zdá sa blíži búrka Mary. A hory odrážajú ozvenu hromov. Nie, to nie je ten zvuk. To veru nie je búrka. Teda čo to môže byť? Podobný zvuk sme počuli vtedy v Kordilerách, keď sa blížila lavína. Ale len podobný. Nie je to teda ani lavína. Tu nie je lavín. Na Novom Zélande je väčšina hôr husto zalesnená. Tak potom, čo znamená to hrmenie? Ako by vychádzalo zo zeme. Vychádza zo zeme. To sa hnevajú samotní bohovia. Ale veď bohovia obývajú nebo. Pre domorodcov nie. Ich bohovia, aspoň teda niektorí, sú ukrytí v hlbinách zeme. Už nás teda nenapínajte, profesor. Čo to je? Podzemná sopka. Nachádzame sa v pásme aktívnej sopečnej činnosti. Z mora sa neraz vynárajú ostrovy. Iné za jej vplyvom zanikajú. Zrútia sa na dno mora a nie dých. Vaša prednáška je veľmi zaujímavá, ak ste i poučná, ale máme na ňu čas. Nehrozí nám nebezpečenstvo. Teraz zomrieme. Teraz všetci zomrieme. Opäť váš humor? A taký čierny? Nežartujem. Pán profesor, myslíte, že vybuchne sopka? My spôsobíme, aby vybuchla. Ako? My spôsobíme, aby si tí domorodci dolu pomysleli, že nás bohovia potrestali smrťou za to, že sme vstúpili na ich posvetnú pôdu a porušili tak večné tabu tejto hory. Geniálne. Geniálne, profesor. Nápad je to naozaj geniálny. Len neviem, ako ho chcete uskutočniť. Jednoducho. V mnohých hroboch sme našli strelné zbrane i strelivo. Časť z neho teraz budeme musieť obetovať. Vysypeme pušný prach z nábojníc, uzavrieme ho do nádob a potom zapálime. Toto dunenie sopky nám hrá do karát. Keď vybuchne prach v nádobách, domorodci si pomyslia, že sa bohovia pomstili nám. A teraz do práce, priatelia. Odchádzajú. Pozrite,
Odchádzajú. Tak veru, Mary. Zdá sa, že sme zasa raz unikli tomu najhoršiemu. Vidíte? Tam, na pobreží. Koľko ich len je? Zhlukli sa, kto si k ním hovorí. Ak iste sa radia. Mňa oni teraz nezaujímajú. Pozrite tam, major. No. Asi 2 kilometre opodiaľ. Čln. Akási domorodá pyroga. Čo máš na mysli, Edward? Potrebujeme sa rozhodnúť. Domnievam sa, že nemáme inú možnosť úniku z tohto bojmi ohrozeného územia, ako pokúsiť sa zmocniť tej pyrogy. Ale to bude riskantné. Toho som si vedomý. Ale ako to urobiť, aby nás nezbadali? Jednoducho, sestrička. Pôjdeme lesom, ktorý lemuje pobrežie, a keď budeme priamo oproti člnu, všetci sa rozbehneme a naskáčeme. Múdro, Robert. Ibaže ešte jeden detail. Sme tu 4 muži. Máme dosť síl, aby sme posunuli pyrogu do vody, pán profesor. To neviem. Popravde, nikdy som pyrogu do vody nespúšťal. No za seba môžem povedať, že prinútim všetky svoje vedecké svaly k maximálnemu výkonu. V niečom si sa zmýlil, Edward. Nie ste na to len 4 muži, ale sme tu aj my. A napneme všetky sily. Pôjde nám o život. Zaberajte. Raz, dva. Pravidelne. Robert. Vládzeš ešte? Vládze, kapitán. Musíme sa dostať cez tamtú úžinu. Na šíre more. Ešte 300 metrov a dosiahneme ju. Potom zabočíme doľava za tamten výbežok, aby sme sa im celkom stratili z dohľadu. Tam sú. Spustili na vodu druhú pyrogu. Idú za nami. Ideme sa musieť brániť. Major? Áno. Už neveslujte a presuňte sa na kormu. Pokiaľ možno, major, nestrieľajte do ľudí. Snažte sa im poškodiť čln. Všetci sa nahnite! McNabbs, odpovedajte im! Ešte 200 metrov. Vydržať! Pozrite tam. Loď. Strieľa z lodného dela. Bože, veď je to Duncan. Blíži sa plnou parou k nám. Je to Duncan. Už ho rozoznávam. Duncan, v rukách trestancov. Sme stratení. Zasiahol pyrogu. Nestrieľa na nás. Ale veď to je Tom. Tom Austen. Poznávam ho. Tom. Máma nám. To je naozaj Tom. Hurá! Tom, kde sú trestanci? Ako je možné, že Duncan križuje tieto vody? Ben Joyce so svojou bandou. Aký Ben Joyce? Aká banda? Ben Joyce, ktorý priniesol odkaz lorda Glenarvana na palubu Duncana. Nepoznám nejakého Bena Joycea. Odkaz priniesol na palubu bývalý matros Británie Ayrton. Je na palube. Čo? Ayrton je na palube? Keď zistil, že opúšťame austrálske vody a smerujeme k Novému Zélandu, začal zúriť a chcel ma prinútiť zmeniť kurz. Dal som ho zatvoriť do kajuty a odtedy ho strávime. Tom, privedte ho. Prosím. Je vo vašom vlastnom záujme, aby ste pravdivo odpovedali na všetky moje otázky. Bol by som hlupák, keby som prehovoril.
Nemáte proti mne nejaké dôkazy. A anglické úrady ma bez nich neodsúdia. Odpovedzte aspoň na jedinú otázku, Ayrton. Kde stroskotala Británia? Hovorte. Všetko, čo je v našich silách na tejto výprave, aby sme zachránili životy stroskotaných námorníkov, sme urobili. Ide o 3 ľudí, Ayrton. Čo je viac ako život človeka? Nič. Preto si vážim svoj. A budem mlčať. Ani kvôli týmto deťom? Neprezradíte, kde... Nie. Ste bezcitný podliak. Odveďte ho! Nikdy sa nedozvieme, kde je náš otecko. Nikdy. Ayrton musel spáchať strašný zločin, keď nechce hovoriť. Odovzdám ho Angličanom. Možno prehovorí na súde. Zúčastníme sa pojednávaní. Viac urobiť nemôžeme, deti. Keď bude mlčať aj tam, potom je už naozaj koniec. Hovorila som s Ayrtonom. Sľúbil povedať všetko. Naozaj? Naozaj? Ale má podmienku. Mám jedinú podmienku. Poviem vám pravdu, ale vy ma za to nevydáte anglickým úradom. To nemôžem prijať. Ste zločinec a zaslúžite si trest. Trest dám, ale šibenicu nie. To posúdi súd. Ide vám o životy tých stroskotancov. Celý čas nám predsa nejde o nič iné. No tak potom musíte prijať môj kompromis. Ja prehovorím a vy ma nevydáte úradom, ale ma vysadíte na opustenom ostrove. To je dostatočný trest. To je vydieranie. No berte to, ako chcete. Mne je najmilšia vlastná koža. Keď ste vy boli ochotní obetovať vlastný krk za tých námorníkov, vaša vec. Tak čo? Príjmate? Dávam hlasovať. Kto je za Ayrtonovú podmienku? Všetci. V poriadku, prijímam, Ayrton. A teraz hovorte. Som naozaj Tom Ayrton, odloďmajster z Británie. Odplával som na lodi kapitána Harryho Granta z Glasgowa. Mali sme na palube s kapitánom rôzne nedorozumenia. Keď som sa pokúsil vzbúriť proti nemu časť posádky, kapitán Grant ma vysadil na západnom brehu Austrálie. Tam som stretol bandu bývalých trestancov a pridal som sa k ním. Čakal som na možnosť, ako sa zmocniť nejakej lode. Príležitosť sa mi naskytla, keď v Austrálii pristál váš Duncan. Časť mojej bandy sprevádzala výpravu, časť už čakala v zátoke Twofold, kým sa tá doplaví Duncan. Keby nie omylu vo vašom odkaze, ktorý som si nevšimol. Akého omylu, Ayrton? No, že Duncan sa má plaviť vo vodách Nového Zélandu. Čože? To som nakázal ja? Ale veď je to nemožné. Tu je listina. Je tu napísané Nový Zéland, nie Austrália. Ako sa to mohlo stať? Profesorská roztržitosť môže postihnúť aj najvyššie vrstvy anglickej šľachty. Keby nie toho omylu, už by som bol pánom Duncanu ja. No a tak sa stalo, že som len jeho zajacom. Ale čo viete o mojom oteckovi? Doved na nič, Miss Grantová. Británia plávala ďalej do Calais. Takže nestroskotala na pobreží Austrálie, ako ste nám to povedali? Nie. Povedal som to len preto, aby sa mi podarilo uskutočniť vlastný plán. Zmocniť sa Duncana. Teda kde stroskotala Británia? Na túto otázku odpovedať neviem. Pred nami zem. Akýsi ostrovček. Vidíte to svetlo? Podľa mapy je to ostrov Marie-Thérèse. Vyzerá to na oheň, páni. Možno si tam divosi pečú večeru.
No, nemyslím, profesor. To svetlo sa pohybuje. Naozaj. Hýbe sa. No a čo? Možno si kto si faklou svieti na cestu. Je aj iné vysvetlenie. Čo keď signalizuje? Signalizuje? Všimnite si. To svetlo krúži. Áno. Áno, teraz to vidím aj ja. Dohovorený signál. Volanie o pomoc. Čo urobíme, kapitán? Za tmy sa neodváži manévrovať na pobreží s Duncanom. Vyšleme čln. A to okamžite. Vracajú sa. Čln sa vracia. Na palube sú aj noví ľudia. Nepoznám ich. Áno, tam je náš drahý otecko. Otecko. A my sme ho zachránili. Slová sú slabé, ako popísať šťastie, že vás opäť vidím. Mary, Robert, syn môj. Otec. Áno, slová sú slabé aj na to, aby som sa vám všetkým poďakoval za ušľachtilý zámer, vynaložené útrapy, za to úžasné odhodlanie. Ľudský život za to stojí, kapitán Grant. Máte pravdu. Ľudský život stojí za každú námahu. Preto by každý z nás mal naplňať svoj život činmi a skutkami. To odhodlanie a námaha nás robí lepšími. Preto hneď, keď sa vrátime domov, opäť zorganizujem výpravu k neznámym brehom. Poznávať nové krajiny a iných ľudí. Kapitán, vydajte rozkaz. Duncan plnou parou vpred.